Existuje jeden falošný údaj, ktorý bohužiaľ väčšina párov a väčšina manželstiev drží stále v ich mysliach. Ako náhle sa zoberú v kostole a sľúbia si vernosť, sľúbia si, že budú pri sebe stáť v dobrom aj zlom, tam prichádza jeden zlomový moment a to je automatickosť. Automatickosť znamená, že už nemusia vzťah budovať. Automatickosť znamená, už sme svoji, už je to vybavené, už máme prstenie, už máme podpísanú zmluvu, už sme manželia, už máme spoločné priezvisko. Je to najväčšia chyba. Každý vzťah, každé manželstvo na to, aby fungovalo, potrebuje byť vytvárané, potrebuje byť tvorené. Čiže musíš tvoj vzťah, tvoje manželstvo každý jeden deň vytvárať, tvoriť, komunikovať a pracovať na ňom. Daj mi prosím do komentu, či máš vzťah alebo máš manželstvo, či na ňom tvoríš, pracuješ a ako. Daj like samozrejme na toto video, no a kľudne ho zdieľaj medzi tvojich kamarátov a priateľov.